keby sme nepokračovali v dobrých veciach, ktoré boli nastavené a tieto dobré veci treba ešte ďalej prehlbovať. V tomto máte naozaj náš oficiálny prístup. Pán predseda, ak dovolíte, Peter Gorík, Teatri, hovoríte, že vytvorenie vlády bude trvať istý čas, ale sa pýtam základný, že sa to vyjednáte na to, aby ste vytvorili jednu kariérnu vládu, a druhá otázka na to, ktorá z toho vytvorí, kto bude dovtedy vládu, že sme teda už neslúbili premiérku v inej pozícii pri riadení vlády. Bol by som nerad, keby víťazstvo strany Smer sociálna demokracia vo voľbách spomedzi 26 strán, chcem pripomenúť, toto nie je víťazstvo vo väčšinovom systému. 26 politických strán kandidovalo, a z týchto 26 strán jedna strana získala absolútnu väčšinu mandátov v Národnej rade Slovenskej republiky. Bol by som veľmi nerad, keby takýto výsledok Smeru bol vnímaný ako nevýhoda. Aj strana Smer sociálna demokracia má právo na to, aby po rozhodovaní v politických orgánoch strany prijímala rozhodnutie v normálnych časových intervaloch. Ja predpokladám, že pán prezident Slovenskej republiky bude žiadať predstaviteľov strany Smer sociálna demokracia o skoré stretnutie. To nemá záujem nič naťahovať, verte mi, ale rozhodnutia, ktoré sa týkajú personálnych nominácií, rozhodnutia, ktoré sa týkajú prípravy programov vyhlásenia vlády, predsa len trvajú nejaký čas. Ja ho teraz nechcem zbytočne ani definovať a určite ho nebudeme naťahovať, pretože ak sme získali takýto výsledok a ak nás ostatné politické strany odmietli, pretože najprv musíme počuť o strany, čo hovoria, či je niekto pripravený alebo nie je pripravený, my tú ponuku dávame, tak potom už nie je dôvod nič naťahovať a s plnou mierou prevezmeme výsledok, ktorý sme získali, aby sme pretavili tento výsledok do zostavenia vlády, aby sme pretavili tento výsledok do programového vyhlásenia, do hlasovania o dôvere a do toho, aby tento štát normálne fungoval. Pokiaľ ide o vládu, napriek tomu, že vláda bola odvolaná, stále platí, že je poverená výkonom. Nechcem komentovať to, na čo ste sa pýtali, pretože to bolo slobodné rozhodnutie odvolanej pani premiérky, že sa postavila do tejto polohy. My dobre vieme, že vláda Ivety Radičovej je v podstate nefunkčná, preto aj nám musí záležať na tom, aby odovzdanie moci bolo čo najrýchlejšie a čo najefektívnejšie. Dajte nám do polnoci dnes čas, potrebujeme sa vyspať. Od pondelka od rána môžete od nás očakávať konkrétne stretnutia, konkrétne návrhy. Myslím si, že by bolo veľmi správne, keby sa strany, ktoré získali